Pozdravuje vás Jachvy. Dnes je 19. september, 17 stupňov. Vravím to kvôli tomu, lebo už mal som tam aj komentáre, aby bolo dobre, keby som ku každému videu povedal aj dátum, aj aká je teplota. Takže 17 stupňov, 18 na slniečku, tam mám hore teplomer, mi ukazuje nejakých 27. Takže teplota krásna. Ideme štvrtýkrát zakrmiť včely. Tak, jak aj na minulých videoch z minulého roku. Horné mám stropné krmitka, takisto aj tu, ale viac krmitok stropných nemám, takže tie úle krmím cez fľašu. Tak pozrieme si toto včelstvo. Toto už bolo 3-krát zakrmené. Je to tohtoročný odloženec. Pre hejterov, hej, slabé pčoly máš, že vidno až na dno. Neznám, co by v septembru chceli mať všetko plné, ale tu tak vidno krásne včely. Môžeme vybrať sebe aj nejaký rámik. Vybereme hneď krajný. Aj keď už zbytočne mi tu tak do nich tak špírta, no ale to už bolo 3-krát zakrmené. Tu máme hneď ten krajný. Takže vidíme, jak krásne sebe tu už ukladajú zimné zásoby. Toto je paráda na odloženec. Aj keď už je to aj celkom silné. No a ešte druhý rámik a zakrmím, zavrem ich, neznervozňujem ich vecej. Tu je tiež pekne zásob majú z jednej, z druhej strany. Takže včely krásne. Tu aha, tretí, krásne vidno koľko včiel. Matka tu je označená, ale zbytočne mi ju hľadať. Keďže včely zakrmujem, neriešim tu, či je rojová nálada alebo prerucová z ramčeky. Na čo? Tiež do dymáku ste spomínali, čo dávam do tej lokomotívy, že je tu klasika, drevokázne huby a v podstate som v lese, takže aj keby som hubku nemal, dám tam všelico možné. Však dreva tu je, habadej. Dobre. A teraz si dám, jak vždy, do každého včelstva 3 litre roztoku, cukor, voda. Ešte som nepovedal čas, je okolo 10:30. Nemusím hovoriť, že do obedu, hej. Tak. A toto tu je 4. zakrmenie. Dobrých 3 litre. Dávam im čapečku. Tak, tu nám môžeme ísť do druhého. Toto je tiež toto isté. Tiež tu včelie krásne, len tak na ukážku, že chumáči ešte nie sú. Dobre. Tomuto včelstvu tiež dáme 3 litre. Možno, že tu majú 3,2, 3, 2,9. Ale 3 litre určite. 3 litre im úplne stačí. Takže toto je ďalšie. No a ďalšie. Tu už máme zakrmovanie vo fľašách. Toto tu je. Tiež je to jednoduché. Lenže nemám tu tak fľašu na výmenu. Som nezobral. Takže musím do nej načerpať. Tu na 110 rúra. Hej, tam pekne vidno, jak si včielky lozia. Tu im tiež natrepem 3 litre. Tak, tu majú včielky pekne 3 litre. Ale čo som chcel ukázať je ešte, že keď som ukazoval aj toto včelstvo, ukážeme si aj toto, jak toto tu vyzerá.
Toto tiež tu krásne. 3-krát zakrmené. Takže žiadne také, že mi vidno až na dno, že nemám pčoly, hej. Toto už nechcem čuc. Tak mám pčoly, jak každý jeden. Nazad. 100 rúrka. Včely pekne, kľudné. Zátka. Jasné, že trochu vytečie, ale to nevadí. Hop. No a pekne položíme to na pčolky. Vyrovnáme to. Hotová veda. Toto isté budem robiť aj pri tých. Takže, 19. september, 4. zakrmenie. V nedeľu nie, ale v pondelok včely preliečím. Pozriem, vyčistím tieto podložky a pozrieme si potom aj spad klieštíka. Spad klieštíka je aj teraz, už keď som dával, vidno tu už 1, 2, 3, 4, 5, že už vidno, že klieštík tu je. Takže spad tu je. No toto je špinavá tam totálne. Dobre, toto je všetci, milí včelári. Takže prajem vám ešte krásne babie leto. Nech nám to, jak sa hovorí, bzučí. A opäť, za každý komentár, like a dajte aj ten, keď pozeráš toto video, i ten odber. Budem vďačný. Jachvi vás pozdravuje. Ahoj.